dnešnú lekciu Power Yogi som si zobrala týchto dvoch pomocníkov. Nebojte sa, ak nemáte yoga bloky, kľudne si zoberte nejaké hrubšie knižky, aj s nimi si výborne zacvičíte. Yoga blok sa využíva ako pomôcka, keď napríklad potrebujeme nejakú pozíciu zjednodušiť. Keď napríklad nemáme takú flexibilitu, taký rozsah, položíme si ju na podložku, aby sme si vedeli oprieť dlaň a hneď vieme robiť pozície trošku jednoduchšie. Yoga blok nám vie pomôcť aj vtedy, keď si chceme ešte trošku viac zamakať. A my ho dnes využijeme práve v tejto situácii. Dáme si power jogu a budeme cvičiť s blokmi. Začneme v ľahu. Zatiaľ bloky nebudeme potrebovať. Trošku sa rozcvičíme. Takže nohy voľne položené na podložke, členky padnuté, ruky tiež vedľa tela, dlaňami nahor a zhlboka dýchame. Nezabudnite, že v prípade power jogy je veľmi dôležité správne dýchanie. Správne dýchanie preto, aby bola power yoga bezpečná a účinná. Takže budeme mať stále pevné brúško, čiže core bude neustále pracovať a orientovať dých budeme práve do hrudnej časti. Kľudne si to vyskúšajte. Ruky položíme na brúško a s nádychom sa ruky vôbec nedvíhajú, pretože celý dých orientujeme do hrude a výdych. Skúsim ešte nádych a výdych. Opäť nádych a výdych. Výborne. Natiahneme teraz ruky dozadu. Natiahnete sa ako ráno v posteli. Ako keby vás niekto ťahal za nohy od podložky a za ruky do opačnej strany. Presunieme teraz nohy do ľavej strany podložky a takisto aj ruky. Telo zostáva na stred, takže máme taký krásny luk, aby sme si natiahli pravú stranu tela. Vymeníme, tentokrát pôjdeme na pravú stranu, aj nohy, aj ruky, telo ostáva. Vrátime na stred a pritiahneme kolena k hrudníku. Tak, kľudne sa ešte pokolísajte zo strany na stranu. Taká automasáž chrbtice nikdy nie je zlá. Pôjdeme ešte do rotácií, takže rozpažíme ruky. Prehodíme teraz pravé koleno cez ľavé a pomalinky klesáme dole k podložke. Pozor, aby sa nedvíhali ramená z podložky. Hlavu môžete otočiť opačným smerom. Pomalinky vrátime naspäť. Prehodíme nohy a opäť prehodíme doprava. Tu vám napríklad ukážem, ako viete blok využiť vo váš prospech. Keď vám tie kolena nedočiahnu, kľudne si ich môžete takto podložiť tak, aby sa nedvíhali ramena. Otočíme hlavu do opačnej strany. Pomalinky vrátime naspäť. Položíme chodidla na podložku, kolena zostávajú zohnuté. Chytíme si blok a dáme si blok medzi stehna. Mostík sme už robili v prípade power jogy, takže ho len zopakujeme. S tým rozdielom, že sa snažíme, aby nám ten blok nespadol. Čiže to, čo som vám pripomínala, že v podstate, keď dvíhame tú panvu, tak kolena nejdú ani od seba, ani k sebe. Tak teraz vám od seba ani nemôžu ísť, pretože ten blok by vám vypadol. Takže ruky položíme na podložku vedľa tela, dlaňami dole, aby sme vedeli zatláčať do dlani a pomalinky budeme teraz zdvíhať panvu, nádych hore a výdych položíme. Pozor, aby chodidla neboli na šírku podložky, sú priamo pod kolenami. Pokiaľ by ste chceli dať širšie, tak si len otočte ten blok. Nechám na vás. Nádych hore
A výdych. Ešte 3. Nádych hore. Výdych. Nádych. A výdych. A pôjdeme posledný nádych hore. A výdych. Výborne. Necháme teraz blok medzi kolenami. Dáme si ho takto na šírku. Ruky pôjdu dopredu. Snažíme sa mať teraz kolena rovnobežne s podložkou, teda pravý uhol. S nádychom teraz vystrieme aj ruky, aj nohy k podložke. A s výdychom vrátime naspäť. Prechytíme si teraz blok, ktorý máme medzi nohami, do rúk. Nádych. A výdych preložím. Nádych. A výdych chytím opäť. Nádych. A výdych. Výdych chytím opäť. Ešte 2. Výdych. Výborne. Uvoľníme, pritiahnite kolena k hrudníku a opäť sa pokolísame. Prejdeme na 4, takže opäť klasickou kolískou môžete prejsť do mačky. Kľudne sa 2-krát, 3-krát pokolísajte. Na 3-krát prekročíme nohy a prejdeme na 4. Blok si tentokrát nechajte vedľa a budeme ho prekračovať. To znamená, že pravá noha ide dozadu a prekročíme blok tak, aby sme sa ho nedotkli. A výdych. Nádych. Výdych. 3. Výdych. 4. Výdych. 5. A výdych. Vrátime pravú nohu naspäť. A použijeme druhý blok, ak máme. To, či je bližšie k vám alebo ďalej od vás, nechám na vás. Vidíte, ako si veľmi chcete stiažiť túto pozíciu. Nádych. Noha dozadu. A prekročíme. 2. Výdych. 3. Výdych. 4. Výdych. A 5. Výdych. Super, vrátime naspäť. Blok si teraz položíme pred seba. Prejdeme do dosky. Skúste si ho dať čo najďalej od seba, tak ale aby ste naň dotiahli. Prejdeme do dosky a budeme sa jemne dotýkať toho bloku prstami na rukách. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pevné brúško. 7, 8, 9, 10. Pán 2 musí byť rovná. Položíme kolená, pozícia dieťaťa. Hlboký nádych. A s výdychom ideme naspäť. Doska. Ešte jedenkrát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nádych a výdych strecha. Hlboký nádych nosom a výdych ústa. Perfektne. Chytíme si opäť blok do ruky. Tentokrát do pravej. Kľudne si nám položte dlaň. A teraz s nádychom blok k ľavému členku a výdych vrátim naspäť. Nádych. 2. Nádych. 3. Nádych. 4. Nádych. 5. Nádych. Pravá noha hore. S výdychom vykročím medzi dlane. Chytím si teraz blok. S nádychom sa navážim dopredu. Bojovník 3. A s výdychom pritiahnem koleno a blok. Nádych. 2. Nádych. 3. Nádych. 4. Nádych. 5. Stolička. A výdych hora. Stále pracujeme s blokom.
Nádych, stolička. Výdych. Nádych. 3. Nádych. 4. Nádych. 5. Nádych, držím. A výdych, hlboký predklon. Super. Poprekračujeme si. Predýchame sa v pozícii. A zopakujeme to isté na druhú nohu. Takže prejdeme do dosky. Stále tu máme blok. Takže sa budeme dotýkať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Položím kolena, nádych a výdych, dieťa. Hlboký nádych. A s výdychom sa vrátime naspäť. Doska. Opakujeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nádych a výdych, strecha. Opäť si chytíme blok, tentokrát do ľavej ruky. Nádych, pravý členok. A výdych, vrátim. Nádych a výdych. Nádych. 3. Nádych. 4 a posledný. Nádych. A 5. Nádych. Ľavá noha hore. A s výdychom vykročím ľavou medzi dlane. Chytím si blok. Nádych. Ruky dopredu v bojovníkovi. 3. Výdych. Pritiahnem koleno a bloky. Nádych. 2. Nádych. 3. Nádych. 4. Nádych. 5. Nádych. Stolička. A držíme. Nádych, stoličke. Výdych, hora. Nádych, 2. Výdych, hora. Nádych, 3. Výdych, 4. Výdych, 5 a držím. Dýcham v pozícii. Hlboký nádych a výdych. Hlboký predklon. Super. Položíme si teraz blok za seba. Pomalinky klesáme dole, nohy máme na šírku podložky. Prejdeme do pozície malásany. Tu opäť využívame blok ako pomôcku. Takže kľudne zatlačte dlane k sebe. Lakťami odtlačam kolená a relaxujem. Opäť nádych nosom a výdych ústami. Ešte nádych nosom a výdych ústami. Výborne. Sadneme si teraz za blok. Vystrieme nohy dopredu s tým, že blok položíme z vonkajšej strany pravej nohy. Chrbátik je stále rovný. Môžete ho mať buď takto na výšku, alebo kľudne začnite takto. Ruky môžete mať vedľa tela, pod zadkom prípadne, alebo keby ste chceli úplne si zamakať, tak na stehna. A budeme prekračovať tento blok najprv pravou nohou. Nádych a výdych. Ako vidíte, čím ďalej si ten blok dáte, tým je to ťažšie. Takže s rozumom. Nádych 2, výdych. Nádych 3, výdych. Nádych 4, výdych. Nádych 5 a výdych. Vymeníme, pôjdeme ľavú stranu. Ak máte 2, kľudne si prehoďte. Chrbátik je stále rovný. Nádych a vrátim. Nádych 2, vrátim. Nádych 3, vrátim. Už to páli. Nádych 4, vrátim a posledný. Nádych 5 a vrátim. Výborne, pritiahneme kolená k hrudníku. Chytíme sa
Nádych, pozrieme hore a s výdychom zahrbíme a snažíme sa položiť čelo na kolena. Zhlboka dýchame. Výborne. Opäť vystrieme nohy a zopakujeme ešte jedenkrát. Budeme teraz ale striedať nohy, takže nádych pravá, výdych vrátim, nádych ľavá, výdych vrátim, 2, nádych, výdych, nádych, výdych, pôjdeme 3, rovný chrbát, výdych, nádych, výdych, 4, nádych, výdych ľavá, výdych posledné, nádych, vrátim, ľavá, vrátim, výborne. Vystrieme teraz ruky pred seba, prepneme špičky a pomalinky klesáme dole, stavec postavci. Až do ľahu priťahneme kolena k hrudníku. Opäť zo strany na stranu pomasírujeme chrbátik. Dúfam, že máte dosť ako ja. Kto nemá, tak si to dajte celé ešte jedenkrát alebo dvakrát. A verím, že si poriadne zamakáte. S nádychom teraz vystrieme nohy dohora, ruky dáme vedľa tela a pomalinky nohy klesajú dole. Úplne milimeter po milimetri. Pozor, nedvíhame kríže. Výborne. Hlboký nádych nosom. A výdych ústami. Spojme dlane. Namaste.